Takže nehmotné kultúrne dedičstvo by malo byť niečo, s čím sa stretávame každodenne. Sú to všetky zvyky, tradície, rôzne praktiky, aj zručnosti. To znamená, ako používať rôzne nástroje a predmety a artefakty, prípadne výrobné techniky, ktoré ste zdedili po vašich predkoch a dodnes používame. A s nimi samozrejme spojené aj priestory, teda kultúrne priestory, v ktorých takáto nejaká činnosť je vykonávaná. A vždy sa týka nejakého spoločenstva alebo nejakej skupiny, dokonca v niektorých prípadoch, a niekedy mám pocit, že to je prípad nášho zvonárstva, sú to jednotlivci, ktorí sú veľmi dôležití a je to vlastne jediný dohovor UNESCO, tento dohovor pre na ochranu nehmotného kultúrneho dedičstva, ktorý ide naozaj až na úroveň jednotlivca. Že to nemusí byť ani skupinovo vzdielaný nejaká praktika alebo nejaká znalosť alebo zručnosť, ale ide naozaj o to, že aj keď jednotlivec považuje niečo, čo vlastne nemáme presne definované za dôležité, tak je to dôležité pre ostatné celé veľké ľudstvo. Potom je tam ďalšia podmienka, že by sa malo vlastne odovzdávať z generácie na generáciu a znovu a treba toto dedičstvo vytvárať ako nejakú reakciu na okolité prostredie, na nejakú interakciu s prírodou, ktorá sa nám mení pred očami a zároveň s históriou. No a veľmi dôležitým momentom je, že poskytuje nejaký pocit identity a zároveň pokračovania, že niečo nás spája s históriou, zároveň s budúcnosťou. Preto je tento pojem nehmotné kultúrne dedičstvo v súčasnosti nahradzovaný pojmom živé dedičstvo. Kultúra je živá vec, jej nositeľmi sú ľudia, jednotlivci. Ako sa dá reálne napomáhať ochrane nehmotného kultúrneho dedičstva? A nemôže to zaniknúť? Áno, je to presne to, čo vždy pýtame, že a čo sa stane, keď niečo zanikne. No bude tá kultúrna rozmanitosť a tá ľudská tvorivosť o niečo chudobnejšia, tak ako je chudobnejšia naša fauna a flóra, ak sa nám podarí, my sme ako ľudia veľmi talentovaní vo vyhubovaní rôznych druhov zvierat a rastlín. Takže myslím, že je to veľmi podobné práve s týmto živým dedičstvom, že ak sa stratí tá potreba, tak sa naozaj môže stať, že zanikne a je to podľa mňa veľká škoda. A práve preto vznikol tento dohovor na ochranu nehmotného kultúrneho dedičstva, lebo on vlastne vznikol ako reakcia na iný dohovor UNESCO a to bol dohovor o ochrane svetového kultúrneho a prírodného dedičstva z roku 1972. A mal byť vlastne práve pre kultúry, ktoré nemajú to tzv. Hmotné, to znamená nemajú tie krásne stavby, pamiatky, ktoré by bolo treba chrániť. Preto na ochranu týchto ústnych tradícií a sviatkov ľudového umenia vznikol práve tento dohovor, ktorý ich mal chrániť. Takže to je základná myšlienka UNESCO. Ako ich chrániť? Takže ich budeme udržiavať ako my, ako ľudia alebo spoločenstva a zároveň podľa mňa je veľmi dôležité vzdelanie a vzdelávanie. To znamená, že ľudia sa musia naučiť vážiť si, že je to nejaká takáto zručnosť a alebo znalosti, ktoré možno na prvý pohľad vyzerajú, že ich nepotrebujeme a že nie sú súčasťou nášho života. A potom v nejakej životnej situácii objavíme, že sú vlastne veľmi dôležité. Na Rádiu Lumen už niekoľko rokov beží taká zácna spolupráca rádia a Krajského pamiatkového úradu, a to skrz práve Juraja Gembického, nášho spolupracovníka, kampanologa. No a táto spolupráca je možná vlastne vďaka tomu, že ručné zvonenie, zvonári sú našim spoločným objektom záujmu. Akým spôsobom my ako rádio, aj vy, vlastne ako pamiatkový úrad, prispievate k tej ochrane toho nehmotného kultúrneho dedičstva? Lebo pamiatkový úrad v prvej línii by som povedal, že chráni budovy, chráni hmotné veci a toto je niečo ako keby mimo tvojho pracovného bežného zaradenia. Je to presne to silné prepojenie hmotného a nehmotného dedičstva, kultúrneho dedičstva aj prírodného dedičstva a čo práve pamiatkový úrad na Slovensku a jeho krajské pamiatkové rady v spolupráci s inými organizáciami sa snažia takto prepájať a prezentovať a vďaka našej dlhodobej každotýždennej relácii o zvonoch, zvonároch i zvonolejároch a ručnom zvonení už 12 rokov každý týždeň robíme vlastne z toho taký každodenný fenomén a prinášame to bežným ľuďom a to si veľmi vážim, že to je presne ako keby naplňanie toho dohovoru o ochrane nehmotného dedičstva, ktorý má to 20. výročie, že je to jedna z aktivít alebo z činností, ktoré tento dohovor sa snaží do tých krajín a do celého sveta šíriť, aby si tie národy a tie komunity vážili svoje hmotné dedičstvo, aby ho nejak tak pestovali, aby o ňom rozprávali, aby ho zdieľali, aby ho chránili. A ja si tak neskromne myslím, že práve tieto naše relácie a tieto spolupráce dlhoročné sa o to snažia veľmi cieľene.
a žneme aj ovocie týchto našich snách. Aj pri tomto 20. výročí dohovoru vnímame napríklad aj ocenenie zo strany štátnych inštitúcií, ale hlavne našich bežných poslucháčov, ktorí nám pri každej návšteve, pri každom stretnutí, ak ideme do lokalít alebo ak stretávame ľudí, komunikujeme, tak nám dávajú spätnú väzbu a vnímame, že pani farári, pani kostolníci, pani kurátori všetkých cirkví na Slovensku vnímajú tento fenomén aj vďaka našim reláciám a vedia o ručnom zvonení. Čiže to sú veci, ktoré tak nenápadne zasievame a ktorých ovocie snáď prinesie aj budúcnosť. Takže aj to je taký veľký prínos, si myslím. A mnohé, mnohé ďalšie, ktorým by sa dalo rozprávať, ale asi nechajme slovo na záver vedeniu Rádia Lumen. Hovorí konateľka rádia Zuzana Sakáčová. Sme veľmi radi, že UNESCO ocenilo kvalitu nášho rozhlasového seriálu Zvony a ich zvonári tým, že ho zaradilo do zoznamu iniciatív pri príležitosti osláv 20. výročia dohovoru o nehmotnom kultúrnom dedičstve. Svedčí to o profesionalite tvorcov tohto rozhlasového seriálu a ich mnohým hosťom, odborníkom, kampanológom či laikom so záujmom o zvonárstvo a zvonolejárstvo. Ďakujeme im za túto už dlhoročnú prácu, ktorej prínosy môžeme vidieť vo viacerých oblastiach. Poprvé prezentujú jedinečnú zvukovú databázu stoviek historických i novodobých zvonov, zvonárov i zvonolejárov Slovenska ako nášho originálneho a nenahraditeľného hudobného, cirkevného a kultúrneho dedičstva. Po druhé, atraktívnym programom propagujú pamiatky a zaujímavosti lokalít, regiónov a osobností. Vyzdvihujú unikátnosť a bohatú tradíciu zvonolejárskeho remesla, ktoré sa na Slovensku dostáva medzi zanikajúce povolania. V neposlednom rade robia dobré meno katolíckému rádiu, ktoré má záujem o človeka ako Božie dieťa. Chceme, aby sa vyvíjal intelektuálne, duchovne, eticky a emocionálne. Tvorcom seriálu prajeme veľa Božieho požehnania pre ich dobré nápady a úspešnú realizáciu.